Nachádzame sa pred budovou gymnázia Jana Adama Ravana v Prešove, kde dnes v dopoludňajších hodinách ukradla trieda Oktáva A triednu knihu, naozaj doposiaľ nevídaným spôsobom. Oktáva ukradla násilne triednu knihu pani profesorke z rúk. Snažili sme sa získať ďalšie informácie od triednej profesorky, no tá nám žiaľ nič nevedela povedať. Myslím si, že je to úplne zbytočné. Mládež vidíte, že je rozrušená a je v šoku. Ach jej, táto, čo oni urobili z Giarka? Oktáva. A toto? Bude musieť asi zasadnúť pedagogická rada, aby sme vyriešili tento závažný problém. Iná možnosť proste nebola. Keďže nám pani profesorka odmietla zabačiť triednu knihu, tak sme museli niečo iné vymyslieť a najlepší nápad bolo to, aby sme to ubrali pred očami všetkých cez normálnu prestávku. Proste také veci sa nerobia a s Oktávou sa netreba zahrávať. Najväčším problémom bolo to, že sme nevedeli, ako tú triednu knihu ukradneme. Nakoniec sme vybrali jeden spôsob, ktorý je podľa môjho názoru asi najlepší. Išlo o to, že tú triednu knihu vytrhneme pani profesorke priamo z náručia. Ďalším problémom bolo to, že celé to muselo byť tajné. Nesmeli sa o tom dozvedieť učitelia a už vôbec nie naša pani profesorka triedna. Takže museli sme sa stretávať na rôznych netradičných miestach, museli sme ostávať po škole a prenos informácií bol tiež veľmi zložitý. Celé to muselo prebiehať v úplnej tajnosti. Na tých stretnutiach sme sa dohodli, ako to všetko presne zrealizujeme. Vytvorili sme si podrobný plán. No a k tomu všetkému sme potrebovali priepustky, ktoré nám ukradli dvaja ľudia z kabinetu. A takisto sme potrebovali sfalšovať podpis pani profesorky Štefančinovej. A ďalej sme sa rozhodli si to pre istotu všetko poistiť u pani vrátničky. No a na ďalších stretnutiach sme si vybrali jedného človeka, ktorý sa postaral o kukly. 4 ľudí, tých najodvážnejších, ktorí sa rozhodli, že sú ochotní tú triednu knihu ukradnúť. No a takisto sme potrebovali vodiča, ktorý by nás čakal pred vchodom do školy. A nakoniec sme vybrali aj jedného kameramana, ktorý to mal všetko nasnímať. Takže posledná fáza bola vlastne o tom, ako sme si vyberali termín, v ktorom sa to uskutoční a takisto aj danú hodinu, po ktorej to spravíme, keďže to musela byť hodina s triednou. Taktiež tam bol aj výber trasy, aby nás videlo čo najviac ľudí, ale zároveň aby to bolo aj čo najrýchlejšie. No a potom to všetko prišlo. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop. Prosím, Bešenejová. Máme triednu knihu, vrátime vám ju len pod podmienkou, že nám ju zapečetíte zajtra o 3 v našej bývalej triede. Moment, halo, potrebujem...
waste your time.